Ahoj Lucia, ahoj do vlaku niekde Ahoj, z Tomáš. Kieva späť na Slovensko, predpokladám. Ja som tam bol, ako vieš, nedávno aj s kolegami, teda pre mňa osobne to bol parádne silný zážitok. Tak skús popísať aj ty, že aký je ten tvoj základný dojem z toho, čo si videla a počula. Tak som celkom unavená, ale tá najsilnejšia emócia, ktorá vo mne rezonuje a ktorú mám od Ukrajincov, je to odhodlanie. Ľudia sa absolútne nevzdávajú a naozaj hľadajú všetky riešenia na to, ako nájsť udržateľný mier. Od posledných volieb táto nová vláda Roberta Fica ale úplne zmenila politiku voči Ukrajine. Chodia do Moskvy, podávajú si ruky s Putinom, o Ukrajine hovoria ako pomaly o zlyhávajúcom štáte. Tak skús nám povedať, že ako to vnímajú v Kieve a aké sú tie reakcie. Ukrajinci a Ukrajinky, a mala som také stretnutie s jednou političkou, oni sa snažia nepozerať na to len cez jedného človeka alebo cez vládu. Vidia ľudí na uliciach, chápu, že je tam stále silná aj opozícia, ktorá chce Ukrajine naďalej pomáhať, a to je aj dôležitý odkaz, ktorý som ja niesla na Ukrajinu. Pretože objavili sa také možno dezinterpretácie, že slovenská opozícia už ďalej nechce podporovať Ukrajinu alebo nechce zvyšovať rozpočty na obranu. Áno, to ma fakt pobavilo, ako prezident Pellegrini sa stal hovorcom progresívneho Slovenska a vysvetľuje našu pozíciu k obranným rozpočtom. Pozri, naša pozícia je dlhodobo jasná. Určite bude treba investovať. To, čo však robíme, je, že aj pripomíname systematicky všade, že nestačí len minúť viac, treba minúť dobre. Aj my ako europoslanci sme už v parlamente pred niekoľkými týždňami hlasovali za tú potrebu ďalšej podpory Ukrajiny, ale aj zvyšovania výdavkov na obranu. Spomínala si členku ukrajinského parlamentu, Lucia, tak skús povedať, že s kým všetkým si sa stretla a o čom ste rokovali. Vo mne rezonoval veliteľ jednej dronovej letky. Vysvetľoval nám presne, ako postupuje brigáda, ako podnikajú útoky. Mali sme niekoľko dôležitých stretnutí, napríklad so zástupcom ministra obrany o obrannom priemysle, keďže sa v Europarlamente venujem teraz primárne financovaniu európskej obrany, ktorého súčasťou by mala byť aj tá ukrajinská obrana. Mala som aj jedno milé stretnutie s členkou parlamentu, ktorá predstavila knihu s vojačkami priamo z frontu. Takže bolo to naozaj pestré a ja naozaj odchádzam plná emócií, ale vidím aj to odhodlanie. Super. Ďakujem, Lucia. Želám ti bezpečnú cestu domov. Ďakujem, že si sa ozval. Držte sa na Slovensku.